všetko pripravené, tak ako má byť. A my sa tešíme. Ja len som si všimol, že Ferino už sedel na všetkých miestach. Nie, nepokračuj. Len na mojom a nepokračuj. Na tvojom. Vládko, Vládko, trasí sa po tebou stolička, cítim ale, to. Áno, má ambíciu ísť týmto smerom, tak neboj zatiaľ sa, som... V budúcom kole bude našívať závesy na to okienko. Inak ozaj, veď čo to duje, rozumieš ma, to je prievan na kríž, že nám tu ťahá. Že by si uhačkoval závesy do každého otvoru v tejto relácii. A pozri sa, jedna stolička je voľná. Tam už som bol, ale... Hej. Ešte môžem povolanie vlastne, veď predtým som učil, pracoval som v nemocnici, bol som taxíka, miešal som maltu. Ja počujete, ja mám ADHD a ja som robil všetko v živote. Je fakt málo zamestnaní, ktoré som ako... Neviem. A to ťa veľa ešte len čaká. Tu. No, tu nie už tam. Tu už je. Dobre. Mladí sú budúcnosť, treba im dávať prístor. Kľudne si pochoď, poseď, kde aj do publika, kľudne. Ne. Kľudne. Kľudne.